Úplný nováčik. V podstate prvý rok na toto auto, ktoré v minulých rokoch bodovalo na konkrétnych priečkách. Takže veríme tomu, že Filip dostane čoskoro do rúk a máme sa na to tešiť, pretože Marian dokázal jazdiť obe skvelé jazdy. Ide kúpiť cigánsku niekomu, tuším podľa tejto jazdy, mohol byť nie. Čo je, sa to nechce?